ľudia, vítam vás u môjho nového videa s kamarátom Patrikom. Čaute. No a teraz tu hráme The Hunter Call of the Wild. No a sme na jezero Chila, sme na Layton Lake. Mám tu misiu, ktorú si nevšímam. Ináč, mám tu jeden easter egg na tejto mape. Paťo, ty si ešte o tom asi nepočul. Pozeraj. Vidíš tento otáznik? Tento tu. No. No tak ten, k tomu sa nedá dostať. Proste ja idem tak a to ide buď dole alebo hore. A proste tak dávam, nedá sa k tomu otázniku dostať. Prečo? Neviem prečo. A neviem prečo je tam. Ale dobre. Táto je taký easter egg, čiže tu ideme. Takže, čo ideme robiť, Paťo? No ideme loviť. A čo? Chceš, aby som išiel objavovať alebo loviť? Loviť. OK, let's go. Takže máme 156 000. Čo je dosť veľa. Paťo je asi prekvapený. Strašne. Tam dačo boli máčiť. To je môj pes. Jej. To je môj Mater. Ja som mu chcel, aby sa volal Master a je Mater. Aha. Photograph two different birds. To nebudeme riešiť misie. Aha, oni majú už dávno pred zónu o 3 hodiny. To sa idem vyspať na... Na jakú sa mám vyspať, povedz. Na 17 alebo na 16? Na 16. 17 je lepšie. Dobre, teraz idem. Von spím. Som tu. A keď tu nebudú, no tak vyjdem z hry a naspäť prídem. Nie. Áno, tak sa robí. Vyzerá to tak, že tu nie sú. A to sa dlho načítava. A zatiaľ tu nie sú. No takže asi o chvíľu, keď tu nebudú, tak o chvíľu vyjdem z hry. A Paťo, a potom kde chceš ísť, keď dačo tu ulovíme? Do Fínska. A potom? Do Ruska? A do Afriky loviť levov? Tak potom do Afriky. Po Fínsku. A čo ty chceš loviť vo Fínsku? Neviem. Vo Fínsku sú veľa vtákov a málo zverí. Tak lov vtákov. Nesútočíš, že musíš to odpojiť z hry. Nie, že odpojiť, iba byť z hry a naspäť. Exit to majú meno. O chvíľu tu je ľudia, takže nemáte strachy, že by náhodou, že to bude až po hodinu? Nie, nebude. Bude. O 10 minút. Pozri. Je to? Už ich tam asi aj vidím. Sú tu. Môžem strieľať ja? Tak poď. Ja? Ale rýchle, lebo sú atentívni. Jak sa strieľa? S týmto tu iba strieľať, ale nie, musí sa ti postaviť. Tu. 3, 2, 1. Toto. Nie, počkaj, ty musíš ich strieľať dobre najprv, hej. Ale jak sa strieľa? Čo vám stačí? Tu. Počkaj. 3, 2, 1. Stlač toto. Nie! Toto. 3, 2, 1. Ďalej. Prepáč mi to. Aha, čiže máš rádio. No, dobre, už viem, čo mi podobá. No, ale on sa robí si oplašil zver. A trafil si? Hej, trafil som ho. Ale ticho. Zrobil si oplašil zver a už tu asi aj neprídu.
Oj, nevadí. Ide. Kde je? Neviem, on veľký utekol do Rici. Do Rici. Poďme sa vyspať. Čo ty na to? Na 18. už tu určite budú. O hodinu musia prísť. 18:37 pekný čas. Tak. Bum. Aj na druhej strane môžu tu nemôžu. A nezomrel. Asi či? Ja neviem. Pačinúta, vieš čo? Kde chceš teraz? Pora som. Do Fínska? Áno. Pozeraj, jak je pekne vo Fínsku. Čo to je stále vo Fínsku aj vraj. Ukáž, aký je ten nový voz z reality. Kane, kaseku. Taši vasta. Kane, kaseku. Taši vasta. To nie tak. Tak. Ukane kaseku. Uera vasta. Ukane kaseku. Taši vasta. Sta. Kira. Watashi vasta. Kane, kaseku. Spanáte. Vasta. Ja to tvoje obal nikdy nevyberem. Takže ideme loviť vtákov? Áno. A jakých chceš zloviť? Čo? Jakých chceš zloviť? Orlov. Orol tu není. Aha. Musím ťa sklamať. Joj! Jaj! Ja plačem. Jaké poledne pošlo. Kam je? To som si dal. Aby vás... Beže natočené. Viem. Inak by som sa nikomu neozýval. To poďme loviť kačky. Vo Fínsku sa mi veľmi o to. Nechcem byť veľmi. Aha. Však si umytenoval, pozri, aký je špinavý. Jaký telefón? Obal. Však povedal som obal. Telefón. Som počul, ja som povedal obal. Vieš čo? Pozri, aký máš špinavý. Však je vidno. Hej. Ale ja som si ho umýval. To neviem, či keď tam dole. Normálne s vodou som prišiel a umyl som si ho. Jak sa umýva, nevieš? Asi sa treba, ešte to treba hneď aj vyčúchať. Mám iba 5 nábojov na tú pištoľ. Na tú zbraň. Iba 5 nábojov mám na tú zbraň. Pes. Jak beží. Chceš loviť vtákov, alebo chceš loviť losov a tak? Losov, lebo keď také, ja to rozumiem vtákov, ale vtákov, že tam je ich zver. Kane, kaseku. Kutira vasta. Kane, kaseku. Utashi vasta. Sta. Tak kde sú? Aha, tam na druhej strane sú losovia. Tu som jednoho losa zasiel presne do srdca. Na tomto jazere. Najlepšie je pre mňa, nie v Siberi, ja neviem, ktorá je mapa najlepšie tu pre mňa. Ja hrajem viacej teraz túto dobu Anglera. Nehrajem Huntera. Paťo. Čo? Nehrajem Huntera túto dobu. Veľa. Ja som povedal, ja môžem povedať, že ani som nehral túto dobu veľmi Huntera. Bo ja hrajem viacej Anglera než Huntera. Kam ideme plovať?
Ideme plávať. Na lodi sa nedá plávať? Dá. No vidíš, ale máš presne vedľa seba. Viem, ale to nemôžem. Knižka sú kultúrala sa. Maťo? No. A Those are some nice tracks. I want to follow them. Neviem, či to čo ulovíme. Ja som chcela radšej Anglera. zahraj Anglera, keď chceš. Paťu, poď tu. Nie, že Anglera. Ja si idem do keksu. A ty tu budeš so mnou? Ty budem hrať Anglera. Ja. Tu sedieť. No. Čo? No viem. Dobre, ideme hrať Anglera. Paťu, aspoň ti ukážem moju novú rezerváciu. Ktorá je výborná. Vieš, že na mojej novej rezervácii môžem loviť aj ryby v jaskyni. Aj čo? Aj v jaskyni ryby môžem loviť. V mojej novej rezervácii. To bolo zaujímavé. Chvíľu to bude, neboj sa. Hej, jasné. Paťo, do jakej krajiny mám ísť? Nie. Španielsko? USA? Alebo Norsko? do Španielska choď. Daši Vasta. What is it about your hobby that keeps you coming all the way out here? Bum. Kde mám ísť? Toto. Toto? To je Španielsko. Dobre si vybral. Jaký som frajer. Jaký si mám dať toto? Mám si dať ráno? Deň? Čo? Deň. Však ráno alebo deň? Deň. Kaneka si Vasta. Ľudia! Paťo je najlepší youtuber, odoberajte ho, keď bude natáčať. Áno. Neviem, jak vám dám toto a neviem, ako sa budem volať. Ako sa budem volať? Mr. Paťo. I'm telling you, fishing's big business. I know fishing, but you know business. Isn't mixing business with pleasure supposed to be bad? Work for us, Julian. Hey, here's a hanger now. Adelante! You must be here for the restaurant. Pozeraj, toto je policajt. How can we A help toto je you, obchodník. kolega? Ktorý vidí, jak vyzerám, alebo sa mám zmeniť. Mám sa zmeniť? Nie. Mám si dať dlhú bradu, alebo... Nie. Dobrý som na Španielsku. Hej, ale... Told you. Mám si niečo kúpiť, alebo predať, alebo dať si niečo iné na seba, alebo... Nie. Kúp odjecnú. Čo? Prečo? Toto možno. Kúp. Stojí 400. A mám 900. A 200 ti ostane. Nie. 500. Genesis. Je to polovica.
Kedy? Toto je to najmocnejšie. Dobre. Môžem toto. Hačíky. Navnady. Asi idem dokúpiť búbor. Dám si ich 20. Dobre? Alebo 30. 20 alebo 30. Čoho? Toho navnady. 30. Dobre, takže mu bude stať 60. Kúpil som. 33! Dobre. Paťo, pôjdeš tam do mňa? Tam. Na stoličky, poď si sadnúť. Ja ukážem ti, ako sa odjede. Mám si dať G-Pack. Tak zober si G-Pack a ich loži. Dobre, kde mám ísť lobiť? Tu. Povedz mi, kde ty chceš. Tu najbližšie? Hej. Ja si to môžem dať festrovo, to je to. Môžem si Tak. A mám ísť na loď lobiť, alebo nie? Na loďku mám ísť lobiť? Čiže z lode? Hej. Kira. Jak si mám zobrať? Si zoberiem Snowball. Paťo, pusti hold z môjho mobilu. Na čo? Aby to bolo zaujímavejšie. To videj. Ojej! Gaming k dispozícii. Čo bolo? Gemini, nie? A idem chytať ryby. Už, to je nová. Toto tu je nová. Teraz čo idem chytať, to je nová. Čo? To je ryba. To je tu tá veľká. No a tu tam bude ťažký macok. Ľahko som ju chytal. Nie, ona ide preč. A ja ju vťahnem. Line snapper. Tam ju tiekla. Á, toto je nová tiež. To je malá nová. Malička. Yes, pumpkin sand. Nová. Pustí môj celý playlist, počkaj. Preč, poď sem. Knižnica. A nechaj. Ale...
Видите, если вам бачили видео с песчаниками, то не забудьте лайк, отбер, звоночек тоже. Like out there. That was funny. Это Сигма, посылочка. Аж 2? Аж 3 до конца. Ну, такого это. Не пугались, а мне не едут. Зачите. Не еду со мной пугались. Ма, ты с ума не такая? 5 minut. Dám si bližšie. No teraz čo povediem. Čakaj. A teraz bude frajere, keď si dám bližšie. Vyžierajú. A posledná. Buď frajer teraz. Jak? No to ci budem musieť dobiť. Tak blízko si dám. Tu to osamelo, toto. It's just a cigarette and it cannot be that bad. Honey, don't you love me and you know it makes me sad. It's just a cigarette like you always used to do. I was different then, I don't need them to be cool. Kurko. Protože... Dobra. Żerek. Okusuję. To je veľký maček, nie? Taką manierę. Cigarette and it haunts your pretty love. Well, it's only twice a week, so there's not much Nie, mam sobie kiedyś. It's just a cigarette, it'll soon be only 10. Honey, can you trust me when I want to stop? I can. Tu je, tu musím cítiť. Čo? It's just a cigarette and it's just a number line. Maybe, but is it worth it if we fight? It's just a cigarette that I got Tu je veľká. lately. Ale She's gonna get us tu je, back. ktorú sa mu mal. Give you 3. It's just a cigarette, it'll soon be only 10. It'll make you sick, there's not much of a chance. It's just a cigarette, you'll be sorry that I did it. Can you trust me when I want to stop? I can. Mała. Mhm. Počkaj, musím cítiť veľkú. Teraz si veľké túto video je cítiť veľkú ľudí, hej? No a teraz. Čakaj, tam tu je. Čakaj. Moje třetí. Už bude iba la.
Allegro Day sú tu. Príďte si len do nedele po väčšie zľavy na Allegro.sk. Poď. No way! Good! Ľudia, ukončujem toto video. Najväčšia ryba moja najväčšia ryba. Ukončujem toto video na Changes. Čaute, majte sa.